Polícia si dnes posvietila na 15 členov údajnej pozemkovej mafie. Podľa našich informácií ide o týchto ľudí a všetci vraj mali prsty s podvodným prevodom pozemkov v Rusovciach. Dušan A. je Dušan Antoš, súčasný starosta bratislavskej časti Rusovce, ktorý aj v nadchádzajúcich voľbách opäť chcel kandidovať. Ráno si mali poňho prísť policajti, na úrade o tom nevedeli. Pán Antoš bol na úrade aspoň včera? Áno, samozrejme. Hej, a dnes nepovedal, že prečo tu nie je? Nie. Špeciálny prokurátor hovorí o tzv. Pozemkovej mafii, ktorá v Rusovciach údajne podvodom získala po nebohom Rakúšanovi vyše 40 hektárov ornej pôdy a 40 árov pozemkov v meste v hodnote 700 000 eur. Sú stíhaní tzv. Top páchatelia, ktorí približne od roku 2005 sa zamierovali na podvody s nehnuteľnosťami. Dušan Antoš mal vraj sám profitovať na legalizácii pozemkov. V novembri sa chcel opäť uchádzať o post starostu, no SDKU ho dnes po prevalení škandálu pustila k vode. SDKUD stiahne nomináciu pána Antoša na post starostu mestskej časti Bratislava Rusovce a rovnaký postup požiada aj svojich koaličných partnerov. V tzv. Zozname top páchateľov sa však objavili aj zvučné mená z iných káuz. Medzi obvinenými je aj bývalý príslušník bezpečnostných zložiek Michal Hrbáček, ktorého meno sa v minulosti spájalo s kauzami Lexovej SIS, napríklad s únosom Michala Kováča mladšieho. O obvinení sa dnes dozvedel aj jeho advokát. Je na dovolenke, keď sa vráti, tak sa prihlási. Viacerí obvinení sa podľa prokurátora zdržujú na neznámom mieste. Polícia vyvíja určité opatrenia za účelom ich zadržania. Z 15 ľudí, ktorých len dnes polícia obvinila v tzv. Megapodvode s pozemkami, hrozí niektorým až 20-ročné väzenie. Michal Hečko a Braňo Tomaga, televízia Markíza.